Vraciame odbornosť späť do verejnej diskusie. Na nekvalifikovanosť totiž doplácame všetci. Zamestnávatelia odborne, aby odbornosť bola vždy na prvom mieste. Vítajte pri zamestnávateľskom podcaste Zamestnávatelia odborne. Chaos je slovo, na ktoré sme si v ostatných rokoch naozaj zvykli a čoraz viac ho v našom každodennom živote používame. Všetci si pamätáme, že začalo sa to pandémiou, no chaos sa v našom slovníku udomácnil tak, že čoraz viac ho používa v každodennom živote Slovákov. Dnes sa pokúsime rozprávať nechaoticky, ale o to viac odborne o dôležitých ekonomických témach, konkrétne o legislatívnom procese na Slovensku, či legislatívny proces je v chaose alebo nie a aký má chaos dopad, respektíve dôsledky na náš každodenný život. No a rozprávať sa budeme s viceprezidentom Republikovej únie zamestnávateľom, pánom Robertom Spišákom. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Chaos, začneme tak filozoficky, že vo filozofickom ponímaní znamená neusporiadaný stav vecí a v chemickom ponímaní znamená reakciu, ktoré priebeh nemožno úplne presne predpovedať. Dokonca v synonymickom slovníku má chaos dokonca 30 rôznych vyjadrení a všetky negatívne. Prečo sa podľa vás udomácnil tento jav, slovo chaos, v takej miere na Slovensku? Myslím si, že preto, lebo za ostatné roky je to také dobré, krátke slovo, ktorým sa dá vyjadriť nedodržiavanie pravidiel, nedostatok pravidiel, odchýlky od zdravého rozumu a to je žiaľ to, v čom tu žijeme od pandémie takmer permanentne, ale ten spomienkový optimizmus funguje a ono ani pred pandémiou to nebolo úplne ideálne. Toto si myslím, že je dôvod, pre ktorý sa slovo chaos stalo súčasťou našich slovníkov. Na toto veľmi rád presne nadviažem, lebo keď sa bavíme o legislatívnom procese, tak na rôzne legislatívne skratky a obchádzanie legislatívneho procesu sme už dávno zvyknutí. Používali to všetky vlády a všetky parlamenty predtým, ale je pravda, ako ste povedali, že od pandémie, že od toho roku 2020 sa to naozaj zniekoľkonásobilo a ja tu mám jedno číslo, že predchádzajúce vlády od marca 2020 do októbra minulého roka prijali až štvrtinu zákonov mimo štandardného legislatívneho procesu. Je to podľa vás dôsledok pandemických rokov, energetickej krízy, celkovej nervozite a rastúcej frustrácie? Ja si myslím, že pandémia tomu veľmi napomohla a dnes je to taká výhovorka. Ja si myslím, že jednoducho tým, ktorí vládnu, zachutila táto možnosť. Pred pandémiou bolo úplne nemysliteľné, že nejaký štátny úradník, napríklad hlavný hygienik, vám prikáže zostať doma. Domáce väzenie bolo vždy aj v amerických filmoch, aj v slovníku bežného Slováka považované za alternatívny trest odňatia slobody. Áno, tak si to pamätáme. A zrazu sa to stalo, že teda to je vlastne nevyhnutné opatrenie na záchranu životov, ak budem patetický. No a tí, ktorí tú možnosť dostali, úplne, ja im dokonca ľudsky rozumiem, táto moc im zachutila a keď sa to vyskúšalo, že sa to dá, no prečo by sa toho len tak ten, kto už tú moc raz skúsil, mal vzdať? Fantasticky ste mi nahrali, pán Spišák, lebo určite obaja si spomenieme na to slávne vyjadrenie, alebo ten slávny výrok, že vyhraj voľby, a môžeš všetko. Platí to aj v tomto prípade, napriek tomu, že máme jasne stanovené legislatívne pravidlá, respektíve pravidlá, ako má legislatívny proces vyzerať, že máme tu nejakú legislatívnu radu vlády, máme tu parlament, máme tu pripomienkovanie zákonov a toto všetko sa vytratilo. Čiže platí to, že vyhraj voľby a môžeš všetko? No, ono to platiť nesmie, napriek tomu, že sa nám to teraz takto javí. Spomenuli ste v tom úvodnom slove, že poďme filozoficky, tak využijem ako tú možnosť. No, z verejnej debaty sa stratila debata o tom, čo by malo byť obsahom niektorých slov alebo vyjadrení. Napríklad, čo to je ten právny štát. Ja si myslím, že strašne veľa ľudí, aj medzi podnikateľmi, zamestnávateľmi a všetkými sociálnymi vrstvami naprieč,
povie, že právny štát je to, keď majú orgány činné v trestnom konaní rozviazané ruky napríklad. Alebo že právny štát je to, keď máme zákony. No ale ani jedno z tohto vlastne nie je definíciou ako právneho štátu. Tak skúste, ten právny štát to je práve stav, kedy štát je obmedzený právom. Že ten štát predstavuje, kto vládne, nemôže urobiť čokoľvek, lebo je obmedzený právom. Lebo platia nejaké jasne stanovené pravidlá, zásady, ústava, málo kto vie, kto sa tomu profesionálne nevenuje, že na Slovensku existuje zákon, ktorý sa volá Zákon o tvorbe právnych predpisov. Keby sa naozaj postupovalo tak, ako je v tom zákone napísané a každý ho dodržiaval od vrátane poslancov, vrátane vlády, úradníkov, tak by sme sa možno na túto tému vôbec nerozprávali a rozprávali by sme sa o iných témach. A častokrát, keď sme napríklad hovorili o tom v odborných debatách alebo tých, nazvime to, lobistických debatách, kedy sme ako zamestnávateľia sa snažili presvedčiť rôznych zástupcov politických strán, že predkladanie napríklad poslaneckých návrhov krížom krážom, že to nie je dobré a že poďme sa rozprávať o tom, či sa to dá obmedziť, tak je to považované častokrát za svetokrádež, za rúhanie, že tu nejakí oligarchovia pomaly chcú ľuďom, ktorí boli zvolení v demokratických voľbách, odobrať nejaké ich právo. Ale takto to nie je. Že opakom právneho štátu je despotická vláda. A despota to nemusí byť len jeden konkrétny človek, to stelesnené zlo na tróne. Áno. Despotická vláda ako v teórii znamená, že to je vlastne ten, kto môže vykonávať svoju vôľu. Napríklad aj tým, že príjme akýkoľvek predpis, akýkoľvek zákon, zreguluje čokoľvek, to, že to urobí vo forme zákona alebo právneho predpisu, to ešte neznamená, že to nemôže byť despota. A zopakujem ešte raz tú definíciu, lebo si myslím, že je veľmi dôležitá. Právny štát je taký štát, kde ten štát samotný a všetky jeho zložky sú obmedzené a ohraničené právom, pravidlami, ktoré to právo stanovuje. Pán Spišák, vy ste pomerne presne opísali ten chaos, či už legislatívny alebo spoločenský, ktorý tu za ostatné roky máme alebo s ktorým sa stretávame a ktorý my, občania, musíme každý deň zažívať. Potom ale vystáva jedna jednoduchá otázka, teda jednoduchá, ale jediná logická. Kto je ten, ktorý by mal tomuto zabrániť? A teraz hovoríme o obchádzaní legislatívneho procesu, o nedodržiavaní stanovených pravidiel. Hovorili ste o ústave, zákonoch, predpisoch a tak ďalej a tak ďalej. To má byť ten, ktorý to tu, tak povediac, ukočíruje, že by to malo fungovať podľa všeobecne platných noriem a pravidiel. Existuje mnoho dobrých vynálezov v ľudstve, ktoré boli vynájdené a týkajú sa aj spoločenských vied. A jeden z takýchto, podľa môjho názoru, úžasných vynálezov je trojdelenie moci. Takže odpoveď na vašu otázku je, ak teda niekto porušuje pravidlá, tak máme tu predsa súdnu moc, ktorá v ideálnom stave je práve na to, aby kontrolovala a zakazovala, postihovala excesy tých ostatných zložiek moci, tak ako tie ostatné zložky moci, napríklad zákonodárna, majú postihovať excesy súdnej moci a myslím si, že nič lepšie nevymyslíme, že žiadne nejaká rada múdrych alebo niečo podobné nebude fungovať, ale ak by sme sa držali naozaj toho, že tie pravidlá nech sú v danej chvíli akokoľvek ťažkopádne alebo vyzerajú, že teraz nám prekážajú a sú nepohodlné, tak ich dodržiavanie a dôsledné dodržiavanie si myslím, že je práve cestou z tohto neutešeného stavu. Potom mi napadá druhá provokačná otázka, alebo provokačnejšia. Ak teda neplatí úplne tá rovnica, o ktorej ste práve teraz hovorili, a nie vždy sa nájde niekto, kto by dôsledne
dozeral, kaučoval a ako keby korigoval nefunkčnosť toho legislatívneho procesu. Potom vyvstáva otázka, že komu teda chaos vyhovuje? Ono vlastne vždy niekomu inému a vždy tomu, kto z neho benefituje. Akože ono je to veľmi ťažké a je to ťažké aj v podnikaní, aj v rodine a o to ťažšie je to v tak komplexnom mechanizme, ako je štát, povedať si, že no nie, nepôjdem tou skratkou, že tá božská ruka Diega Maradonu, tá nestojí za to ani vtedy, keď na konci bude titul majstrov sveta. A v tomto aj my, podnikatelia alebo zamestnávateľia, máme maslo na hlave. Určite nie som ten, kto bude hovoriť, že my fungujeme ideálne a ten svet okolo nás nie, pretože mnohým proste v danej situácii vyhovuje a teraz mi to pomôže, vyrieši to nejaký môj problém, no tak teraz privrime oči. A takisto je to na strane politikov. Tak OK, teraz mi to pomôže zvýšiť preferencie, prekryť nejaký iný problém, ktorý vznikol, no tak prídem do parlamentu a predložím návrh zákona, ktorým vypukne všeobecné blaho v Slovenskej republike a budem ten, o ktorom budú médiá najbližší týždeň rozprávať, že predložil takýto návrh zákona. Takže ono to vyhovuje krátkodobo každému a treba veľkú disciplínu a nejakú víziu do budúcna, aby sme si povedali, že aj za cenu toho, že sa vzdám nejakej skratky, nejakého krátkodobého benefitu, tak budem presadzovať to dodržiavanie pravidiel. Tá stará rímska zásada pacta sunt servanda, ako ona pretrvala tisícročia a všetci vieme, že sú situácie, kedy by bolo výhodnejšie nejakú dohodu, ktorú sme uzavreli, porušiť, neúplne dodržať, no ale svet a ten biznis je toho dobrým príkladom. Funguje vtedy a preto, keď tomuto pokušeniu nepodľahneme. Hovoríte o vízii, tak poďme teda ku nej. Faktom je, a myslím si, že aj vy, aj ja, môžeme spokojným svedomím skonštatovať, že už vyše roka sa tak nachádzame v takom váku, kde zažívame naozaj iba tie politické bitky, chaos, obvinenia, nadávky a neviem, čo všetko sprevádza náš život. Ale skúsme sa pozrieť do budúcna. Predpokladajme, že po ďalších voľbách vznikne vláda, ktorá dostane aj dôveru parlamentu. Čo Republiková únia zamestnávateľov očakáva od tejto novej vlády? Ako majú vyzerať kroky k dosiahnutiu väčšej transparentnosti, predvídateľnosti a k zachovaniu toho legislatívneho procesu? Určite by sme očakávali, že vládne rozhodnutia, návrhy zákonov, legislatívne akty sa budú robiť na základe faktov. Tá evidence-based policy, to je niečo, čo určite každá rozumná vláda s víziou musí takto konať a podľa toho postupovať. Som presvedčený a hovorí to koniec koncov aj ten zákon o tvorbe právnych predpisov, o ktorom som hovoril. On hovorí, že zákony majú vznikať vo verejnej diskusii. Takže diskusia pôdou, ktorej môže byť napríklad tripartita, ale môžu to byť aj diskusie na odbornejších expertných úrovniach, že tá bude prebiehať, bude na ňu dostatok času a budú diskutovať partneri, ktorí sa vzájomne chcú počúvať. Myslíme si, že sme dokázali počas našej existencie, že chceme byť partnerom a nie sme nepriateľom ani zamestnancov, ani politikov. Ak si toto nová vláda uvedomí, tak to tiež môže prispieť k tomu, aby ten legislatívny proces bol kvalitnejší a mohol by som pokračovať ďalej, ale na konci dňa si myslím, že by som sa dostal k niektorej z týchto troch tém. Evidence-based policy, tvorba opatrení predpisov v rámci odbornej, korektnej diskusie a uvedomenie si toho, že ja som to hovoril aj, stretávame sa pár dní pred voľbami a teda mali sme ako Republiková únia zamestnávateľov
možnosť hovoriť s rôznymi zástupcami politických strán. Áno. Ja som viacerých z nich poprosil, aby nám nepomáhali. Nám úplne stačí, ak budú slúžiť. A nebudú robiť napriek. Ja si pomôžem v ďalšej otázke číslami, dovoľte teda. V ekonomickom prieskume SOPK hodnotili respondenti podmienky na podnikanie v roku 2022 výrazne negatívnejšie ako rok predtým, o čom svedčí rádovo 10-krát vyšší podiel nepriaznivých ako priaznivých hodnotení. Už sme to aj spomenuli viackrát, aj vy ste to jasne povedali, že podnikatelia a zamestnávateľia potrebujú svoje podnikateľské plány zasadiť do jasného a predvídateľného legislatívneho procesu. Preto, ktoré konkrétne opatrenie by ste čakali od budúceho parlamentu a budúcej vlády, preto aby rozptýlili obavy podnikateľov, že aký chaos tu opäť budeme mať? Ten postoj podnikateľov vyplýva zväčša ako nazvime to, z anekdotických príbehov alebo zo zážitkov, ktoré ten, ktorý podnikateľ zažije pri tej interakcii so štátnou mocou. My sme presvedčení, že elektronizácia štátnej správy a výkonu verejnej moci by v mnohom prispela k objektívne k zlepšeniu procesov. Myslíme si, že keby sa ten Regulatory Impact Assessment, ktorý je predpísaný v legislatívnych pravidlách vlády, že sa má vykonávať, robil naozaj poctivo a zohľadňovali by sa tie vplyvy už ex ante, tak by bol výsledok lepší ako teraz. Existuje zásada už zakotvená v našej legislatíve, že každá novoprijatá regulácia by mala znamenať, že dve staršie a prekonané regulácie právneho poriadku vypadnú. To je tá zásada one in, two out. Táto sa nevykonáva alebo vykonáva veľmi formalisticky. Keby čoraz viac konaní úradných prebiehalo tak, že keď je splnená nejaká množina podmienok, tak automaticky bude rozhodnutie vydané v rámci nejakého času. A ak nebude vydané, má sa za to, že vydané bolo, tá tzv. Zásada silence is consent, tak opäť by to mohlo prispieť k tomu, aby takýto prieskum urobený o niekoľko rokov neskôr priniesol podstatne pozitívnejšie výsledky. Určite to bude závisieť, alebo určite sa zhodnem na tom, že tým kľúčovým faktorom aj ako keby tou základnou podmienkou pre zlepšenie toho celého procesu bude komunikácia s budúcim parlamentom a budúcou vládou. A opäť si dovolím použiť čísla z toho prieskumu. Nelichotivé vysvedčenie politikom v oblasti komunikácie alebo komunikáciu vlády s podnikateľmi považovalo za pozitívnu iba 1% respondentov, za neutrálnu 24%, za negatívnu 59% a nevedelo posúdiť 16% respondentov. Už iba posledná otázka. Čo podľa vás prinúti politikov komunikovať s odbornou verejnosťou? Alebo komunikovať na takej úrovni, aby dochádzalo ku konsenzu a k spokojnosti oboch strán? Toto je veľmi ťažká otázka. No, keby som chcel odpovedať skrátkovito, tak by som povedal, že bieda. Keď si zoberieme, hovoríme, že ten COVID spôsobil veľa zlého, ale ukázal nám aj to, že zrazu viete si predstaviť, pán redaktor, situáciu pred covidom, kedy by si vláda zavolala odborníkov z nejakej oblasti, napríklad epidemiológie, a pozorne im načúvala. Úplne nie, ak si spomínam niekoľko rokov pred covidom, tak nie. A toto je to, že áno, keď nastane nejaký veľký problém, tak myslím si, že to bude ten okamih, kedy nám už nezostane nič iné, že už vyčerpáme všetky zlé možnosti a ostane nám len tá dobrá. Ale aby sme to neuzavreli takto negatívne, tak ja verím aj to, že vytrvalá komunikácia a taká tá evangelizácia toho verejného priestoru aj zo strany nás, zamestnávateľov, prispeje k tomu, aby ten proces a jeho výsledky boli lepšie a kvalitnejšie. Pán viceprezident, začali sme filozoficky a dovoľte mi aj uzavrieť tak dnešný
podcast, že Slovensku, jeho občanom, rozvoju, konkurencieschopnosti a dôstojnému životu a dlhodobej perspektíve chaos škodí a zhodneme sa na tom, že miestami naozaj až nenapraviteľne. A určite sa zhodneme aj na tom, že politickou funkciou sa človek nestane odborníkom na všetko. A teda želáme budúcemu parlamentu a najmä budúcej vláde, nech si svojmu rozhodovaniu prizve určite odborníkov. Bolo by super, keby to boli aj odborníci z Republikovej únie zamestnávateľov. Ja v tejto chvíli ďakujem viceprezidentovi RUZ Robertovi Spišákovi za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia. No a na vás sa budem tešiť pri ďalšom podcaste Zamestnávateľia odborne. Som veľmi rád, že je vás stále viac, ktorí počúvate aktuálne a odborné informácie. Na budúce, dovidenia.